Nie, do prihrady fľaše nehádzeme, lebo k nám ani nechodia tí tuční Angličania. Sme radi jedni, ale ja mám s Oravskou prihradou inú skúsenosť. Bola som na rieke Orave plakať bielizeň, ktorú mama vyprala. A vtedy... Plákať. A vtedy vypúšťali Oravskú priehradu a zrazu mi uchytilo všetku bielizeň a utekala po vode. Tak som prišla domov s prázdnym lavorom. Moja mama zalomila rukami a povedala, Pane Bože, teraz to nejaký rybár od Kráľovian vyloví, dá to žene a ona sa bude chváliť mojou podprsenkou. Dúfam, že jej bude veľká.